Všimnite si tento briliant, je to veľmi vzácny šperk. Mm-hmm. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Prepáčte. Čím môžem poslúžiť, madam? Prosím vás, buď by ste taký láskavý a ukázali by ste mi tú čínsku sponu tam vo vitrine. Ale áno, áno, samozrejme, hneď to bude. Ďakujem. To sa mi páči. No a nie, to je veľmi pekné. Mm-hmm. A myslím, že je to aj veľmi, veľmi vzácne. Oh. Pardon, prepáčte. Ja by som na také pristal, ale koľko to stojí? Mysleli ste túto? Áno, áno. Môžem. Ale áno. Máte výborný vkus. Ďakujem. Je naozaj prekrásna. A to je predsa... Niečo nie je v poriadku. Ja neviem... Neviem sa rozhodnúť. Chápem vás. Nie je to maličkosť. Prosím vás, nemohli by ste mi ju odložiť? Iste, iste, ak máte záujem, povedzme do zajtra. Ste veľmi milí, ďakujem. Nech sa páči. Dovolíte. Oh, pardon. Ďakujem. Dovidenia. Dovidenia a ďakujem. Tak zajtra. Thank you.
Halo, policia? Dobrý deň. Prepáčte, prosím vás, mohla by som hovoriť s niekým, kto má na starosti krádeže? Áno, ďakujem, počkám. Áno. Haló, dobrý deň, prepáčte. Ja by som chcela nahlásiť krádež dosť vzácneho šperku. V Rošne, áno. Ale ja som ju našla. Prosím? No prepáčte, prečo by som si z vás robila... Nie, ja som ju našla v starožitníctve. Spoznala som ju podľa pokazeného uzáveru. Určite je moja. Áno, áno. Ďakujem, dobre, počkám. Áno. Haló. Áno, takže ešte raz. Eva Weberová, 632. Pardon. Heňa! Heňa! Razíš nový imič, čo? Somarinky, somarinky, na to by vás bolo. Opäť Nínu. Sa stretneme v skleníku. Áno? A dajte to tu láskavo, všetko do poriadku. Tak čo, dievčatá? Sedíme alebo pracujeme? Výborne, ja. Eva, prosím ťa, už by si sa mohla naučiť, čo je burina a čo kvet. Hm? Vieš, čo je toto? Muškát. Ja sa nezbláznem. Len ho pekne zasadíš späť, áno? Pokračuj. Juko, kde máš kamarátov? Tam som. No tak, chlapci, polievame, polievame. Ja polievam. Dievčatá! Trochu života do toho. Áno. Heňa, počkaj chvíľu. Niečo ti ukážem. Pozri sa. Tu máš strihané, áno? Jedno očko, druhé očko a na týmto to odstrihneš. Výborne. Presne. No, tak, každý si dokončí svoje a potom posledný zamkne a donesie mi kľúče. Dobre? Môžem? Poď ďalej. Páči sa ti tu? Veľmi. Polož. Hneď sa vrátim, dobre? Zatiaľ sa tu môžeš poobzerať. Ďakujem. Ďakujem.
Nevedela som, že sa zaujímaš o aranžovanie. Prepáčte, ja som... Ale to nič. Nič sa nestalo, nechaj to tam. Je to dobré, tak? No tak. Dobre. Môžem sa vás niečo opýtať? Pravdaže? Vy ste chodili na túto školu však? Mm-hmm. Vlastne na tejto škole sa to všetko začalo. A ako vidíš, aj pokračuje. Veru tak. Takže sa vám tu páči? Inak by som tu nebola. Človek má robiť to, čo ho baví. Je šťastný. Mm-hmm. Ale to neznamená, že celý život trávi medzi sušenými kvetmi. Autobus. Hey, dovidenia. Počkaj. Tu máš. Vezmi si to. To je pre mňa. Mm-hmm. Prepáčte. Ďakujem. Ahoj. Čau. Jej. Tak tieto sú naozaj krásne. A na rifle si nezabudol? Ako? Prinesol som hneď dvoje. Ozaj? No tá bude šťastná. Skutočne sú prekrásne. Škoda, že nie si mladšia. No prepáč, ešte nedávno som také nosila. Máš pravdu, my sa nemeníme, len deti nám ako si starí. Počkaj, pokrčíme jej to. Ozaj, ako ide škola? Michal, vieš... Čo? Ja som ti to vlastne nestihla povedať. Heňa na tú ekonomickú nenastúpila. Čože? Tak toto nemyslíte vážne. Tak predsa. Tak čo som mala robiť? Nedala si to vyhovoriť. Ale vyhovoriť, vyhovoriť. Čo z nej chceš mať nejakú družstevničku? Ale prosím ťa. Ale človek vyťahne na pár mesiacov pety z domu a to, na čom sme sa dohodli, už jednoducho neplatí. Michal, nerozčuluj sa. Čo ste mi urobili, to považujem za podraz. Ale našiel som to ešte ja. Ale to ti hovorím, že bude tak, ako som povedal. Mami? Michal, prosím ťa. Mami? Áno. Ocko! Ahoj! Ahoj. To si čo prinesla, akú burinu? To nie je burina, to je od mojej profesorky. Profesorky? Hm? Prosím ťa. Na také škole predsa neučia nejaké profesorky. Mami, tak... Mami, mami... Michal, naozaj... Dobre, skrátime to. Raz sme sa dohodli a na tom trvám. Tak poprvé... Zajtra do tej takzvanej školy už nepôjdeš. Na ekonomiu nastúpiš len, čo to bude možné. A po tretie, ale to je už moja starosť, a nechcem počúvať ani pol slova. Prosím ťa. Ja viem, otec je rozčulený, ale snaž sa ho pochopiť. No tak dohodli ste sa. Prosím ťa, mami. Dobre, dobre. Tak sa choď aspoň pozrieť, čo ti doniesol. Počúvaš ma? Ale áno. Aj jeho som počula. To mi stačilo. Dúfam, že chápeš, že ti chcem len dobre. Ak dovolíte, musím ísť na tenis, ako sme sa dohodli. Dovolíš? Thank you.
Zahraj niečo. Poznáš toto? Something in the way she moves. Something in the way she moves. I know I'm a lover. Something in the way she moves me. You're not leaving now. Ahojte. No, I believe it. Ciao. Fero, nevidel si Erika? Nie? Nie. Nevidel. Tak mu povedz, keď ho vidíš, aby šiel domov. To neznamená, keď je matka v nemocnici, že si bude robiť, čo chce. Jasné? Jasné. Čau. Jeho brat. Hrá sa na to, brat. Čo je? No zahraj tu. Nakroč proti tej lopte. Už to nie, to je neskoro. Pustaš si ju príliš nízko. Dobre, vo výške kolena. A pred sebou, hlavne pred sebou to hraj. Nesmieš zlomiť zápestie. Dobre. Viac sa vytoč. To je ono. Tak sa hrá ten pohľad, správne. Hoď mu to trošku na hlavu. A už ty. To je neskoro. To je stále ste neskoro pri lopte. No. Poď bližšie k tebe. Olga, vytáčaj to ľavé rameno dopredu. Poďte sa, to nemá význam. Skutočne vy stojíte na mieste, iba sa potrebujete. A keď sa to nedá, nohami musíte byť na času pilo. Prestaňte sa ticho. No. Čo trieska? Čo? Dobrý večer. Hľadám pani profesorku Zemankovú. Chcela som jej povedať... Čo si chcela, to je tvoja vec. Vieš, koľko je hodín. Čo by tu tá teraz robila? To čo stojíš? Prosím vás, neviete, kde býva. Keby som ja vedel o každom všetko. O Cezar, kvôli tomu to nás vyruší. A vodí je thank you.
pomoc. Dobre Boha. Kde si bola tak dlho? Zdokonalovala som sa. Heňa. Podľa príkazu, mamička. Počúvaj, kde si bola? Veď si celá premočená. Vonku prší. Tenis máte pokiaľ vím do 7. Tak kde si bola? Dobre, poď sa najesť. Nemám chuť. Ozaj, aby som nezabudla. Otec ti tú ekonomickú vybavil. Zajtra nastupuješ. Weberová. Weberová. Ja. Čo taký Sofokles? Sofokles. Sofokles. To sme už počuli, Sofokles. No? Bol grécky autor. No. Písal tragédie. Áno. A Antigona. A koľko sa nám ich zachovalo? Neviem. V ktorom storočí žil? Čísla vám ako si stále nič nehovoria. Čo potom robíte na matematike? Účtovníctvo. Sedí a čumí. No tak ticho, ticho. Nezmýlili ste si školu? Tak si sadnite. Ale po hodine prídete za mnou do kabinetu. Prejdeme k novej látke. Hic sunt leones. Dúfam, že týmito tromi slovami nebude musieť označovať vaše vedomosti. Vie niekto, čo to znamená? Levi. Krota. Teda, tu žijú levi. No. Jasné, tie som videl v Volubickej. Obávam sa, že tam raz skončíte, Malinský. A nebude to dlho trvať. Tu žijú levi. Správne, Adelka. Týmito slovami označovali cestovatelia v antickom Ríme neprebádané a neznáme územia, ktorých sa báli. Kartografovia tieto biele miesta na mapách označovali práve týmito slovami. Ako vidno, aj v dávnych dobách ľudia to, čo nepoznali, čo nedokázali pochopiť, označovali ako nebezpečenstvo. Našťastie história dokazuje, že sa vždy nájdu ľudia, ktorí prekonajú sami seba a zaplnia biele miesta na mapách svojim vlastným poznaním, snahou pochopiť neznáme. Ja vás nechápem. Mali ste dosť času sa tu zaklimatizovať. Alebo to mám chápať tak, že vás na tejto škole nič nebaví? Prečo ste tu potom? Viete čo? Dohodneme sa. Dám vám ešte poslednú šancu. Onedlho je štvrťročné hodnotenie. A ak sa dovtedy nič nezmení, je mi ľúto, ale budem nútená. Ja vám naozaj nechcem robiť problémy, ale ak sa nezlepšíte, budem musieť upovedomiť vašich rodičov, že...
Heňa! Čo tak... Toto nie je možné, toto. Prosím ťa, odlož to. Ja tú účtovničku prerazím, fakt. Michal, prosím ťa, buď taký láskavý, aspoň pri raňajkách. Dobre, dobre, už to povedám. A ten smoking si nezabudla? Čože? A prídem neskôr a o 7 tam musíme byť. Bože, to je dnes? Ale ja nemôžem. Čo? Ja neviem, dokedy mi bude trvať tá konferencia. No to je výborné, ty si na to zabudla. Prepáč, zabudla. Môžem aj ja niečo? Samozrejme, o čo ide? Chcem vám len povedať, že na tú školu nemám. Heňa, ale veď si tam ešte len krátko. Ale ja tam nepatrím. A hlavne ma to nebaví. Moja milá, človek vždy nemôže robiť to, čo ho baví. Ale ja som mohla. Nie, nemohla. Prosím vás, nehádajte sa. A ty poď jesť. Všetci vedia, ako som sa tam dostala. No čo? Si myslíš, že si jediná? Vy to nechápete? Čo? Ja som nešťastná. Vieš ty vôbec, čo to je byť nešťastná? A ty? Vždy som si to vedel zariadiť tak, aby som nešťastný nebol. Ale ja to neviem. Tak už dosť. Prosím vás, nehádajte sa a jedzte. Ja sa hádam. A čo tenis? Ako škola. Trapas. Behám ako blázon za loptičkou, ona si lieta kam chce. A nikto so mnou nechce hrať. Tu sa naozaj v pokoji nedá najesť. Tak ti ďakujem pekne. Urobila si mi naozaj krásny deň. Čo robíš? Čo to? Zahod to svinstvo! Daj mi pokoj! Ty hajzel! Ty svinia! Upokoj sa, Erik! Erik, upokoj sa, prosím ťa! Keď už nemyslíš na seba, myslí aspoň na mamu. Nestačí, čo jej urobil otec. Erik. Neobúvaš sa aj to povedať, áno? Dobre. Ja nechcem ublížiť. Nechcem. Vieš, ako je mne? Vieš, ako je mne napadlo ťa to niekedy? Jediný, kto ma chápa, bol otec. On jediný chápal, že koko chcem. Jediné, čo mi pomáha, je to. Rozumieš, Hesko? Erik, prestaň. Do čerta. Pozri, ako vyzeráš. Pozri, ako vyzeráš. Čo? Sľubi, že už to viac neurobíš. Dobre? Sľubi to, no. Pôjdem s tebou k doktorovi. Pôjdem s tebou hocikam. Ja neviem. Musí byť predsa nejaká cesta, ako sa z toho dostať. Pusti! Pusti to! Ty svina! Hajzel! Čo som urobil? Erik! Svina! Zmizli! Tak vypadni!
Ahoj. Heňa, ahoj. Ahoj. Otec ešte neprišiel? Čo ja viem? To sa ako so mnou rozprávaš? Ako vy so mnou? Prosím? Vidím, že sa ti výborne darí kaziť nám náladu. Ráno otcovi, večer mne. Len tak ďalej. Počúvaš ma? Vieš čo, mami? Zajtra píšeme písomku, musím sa učiť. Áno? Nechaj ma, prosím ťa. Prepáč. Končíme. Položte perá. Počuli ste, položte perá, prosím. Vyzbierajte písomky. Končíme. Nechaj padnúť. Sami vole. 1, 2, 3, 4. Dobre. Dobre. Dobre, dobre, stačí. Výborne. Končíme. Výmena. Šebová, Granecová. A mne sa to zdalo. Volenková, Weberová, Lysen. Čo s Weberovou? Prečo práve ja? Bez reči, áno, bez reči, áno. Ja nehrám. Bolí ma koleno. Jaj. Prestaňte, áno, ticho tu bude. Čo ťa bolí? Koleno. No, ukáž. Ale prosím ťa, myslíš, že tým niečo vyriešiš, Heňa, čo? Raz koleno, raz ruka. Tenisové tréningy sú drahé. No čo? Budeš tu sedieť? Poď, ja si s tebou zahrám. Vážne? No poď. Poď a trochu sa snaž. Poď. Poď. No, priprav sa, pôjdem. Tak, a do nej. Poď, bližšie, bližšie k lopte. Tak, a nabiehaj nosi. Poď, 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 poď. Rameno vytoč. Ľavé rameno musíš pri tom forehande vytočiť. Dobre. No vidíš, že to ide. A poď znova. Behaj, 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 hýb sa ma noha. Tak. Nespustí. Nespustí tú raketu do nej. Poď a do nej. Už, to je ono, vidíš, že to ide. Poď a do nej. To je ono. Tak, a poď. A bližšie na sieť. Bližšie musíš nabehnúť na tú sieť. Poď, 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 do nej, do nej. No čo je, čo sa smiete? To bol špičkový ľudia. Upadáme, boli, boli, boli. Zvedaví, čo predvediete na budúce. Zvedaví.
Dobrý deň. Dobrý deň. Čo je si v poriadku? Mamo, nič mi nie. Dobrý deň, pán inžinier. Dobrý deň, neruším? Vy? Samozrejme, že nerušíte. Hneď sa vám budem venovať. Idem sa prezliecť. Dnes to bolo celkom slušné, Heňa. Som rád, že vás zasa vidím, pán inžinier. Ako bolo v zahraničí? No, tak ako vždy. Práca. Ale ako som si všimol, Heňa, dnes ako si... Ale to viete, jeden deň horšie, druhý deň lepšie. Prosím. Ale mám taký problém, viete. Teraz je strašne veľký nával, obávam sa, že nebudem môcť Heňu ďalej trénovať. Bol by som nerád, keby sa dostala do iných rúk. Ale pán inžinier... Berte to ako sponzoring. Takže ešte raz ďakujem. Ďakujem za dôver. Lebo viete, nie že by nebola dobrá, ale... Ale ubezpečujem vás, že vaše investície sa vám naozaj vyplatia. To rád počujem. A pokiaľ ide o Heňu, nerobte si starosti. Urobím všetko preto, aby ste boli spokojní. A naša nádejná majsterka. Dovidenia. Ahoj. Tak dovidenia. Dovidenia, pán inžinier. A ďakujem. Sa cíť urazená. Nielen, že všetko vybavujem, ešte sa musím aj hanbiť. No čo sa pozeráš? Stačilo sa len trošku pohnúť. No ale načo? Otcinko má dosť peňazí. Dúfam, že budú stačiť na tvoju neschopnosť a lenivosť. Ale môžeš sa aj zblázniť. Aj tak ťa dosadím, kam budem chcieť. A ver tomu, že bude tak, ako hovorím. Keď sa vrátim, nech ťa vidím učiť sa. Dobre. Heňa, počkaj. Môžem ísť kúsok s tebou? Čo, z tréningu? Bolo fajn? Aj tak sa to dá povedať. No, koho to tu nevidíme? Ahoj. Čau, športovec. Ako sa máme? No. Výborne. Špica. Heňa... Niečo s tým robím. Na čo? Páni, beží večera. No už len tým. Heňa. Bobby, no poď. No poď. Bobinko, ty si našiel No. Ona je zlatá, ty ju máš rád. Bolo by z neho dobrý guláš, jo? Alebo baranica. Henrieta. To som si o tebe nemyslela. Poď. Poď, Bobinko. To nie je spoločnosť pre teba.
Henrieta. Henrieta. Ale ešte pozor. Madám, smiem vás pozvať do nášho apartmán? No, jasné. Sám? No, nejaký problém? No. Poď. A prečo nie? Pozor na hlavu. Ako sa vám to páči? Hej, ja som vám ešte nenalial. Dajte si. Nie, daj nie, si. Ja. Erik, tu máš. Čo? Jaj, nechaj ma. Henka, dovolíš? Ja nepijem, ďakujem. Prečo? To kvôli tej rakete? Nie, o to nejde. Tak o čo ide? Čo je? Čo mu je? Ale má problémy. Problémy! Ja nemám od s kým problémy, hej! Nemám od s kým problémy. Ale Potter zdrhol za frajerku a matka je z toho cvokárny. Čo si to povedal? Moju matku nechá na pokoji, hej! Chalani, moja aspoň naleží pod bárovým pultom ožratá, hej! Drž hubu! Chalani, prestaňte! Moja matka na teba série však! Áno? Aj prachy sú ti dobré, čo? Kašľam ti na ne! Prestaň! Keď máš klepaka, aj tie moja mater dobrá, čo? Kašľam ti na tvoje prachy. Kašľam. Akého klepaka? Veď on za to nemôže, že kokce. Kto ti kokce? To už ne! Prestaň, vypadni! No tak! Tu máš a vypadni! Počuješ? Vypadni! Zabudnite na to. Ja som ho nechcela uraziť. Nič sa nedieje. Neurazila si ho. Nejde o teba. Naozaj. Čau. Ahoj. Opravím ťa. Počkaj, Išo. Nie. Išo. Potrebujem založiť. Nie kvôli mne. Erik, potrebuje peniaze. To ti gratulujem. Výborne. Stalo sa niečo? To sa chcem opýtať ja teba. Nerozumiem. No, mohla by si mi vysvetliť ten včerajšok? No, určite už všetko vieš. Vždy som si myslela, že moja dcéra... Čo, mami? Že budem genius? No, bohužiaľ, nevyšlo. Heňa, nikdy som ti nič neprikazovala. Ale pochop, že sa o teba bojíme. Aj otec. A vôbec to nie je smiešné. Ja nemám nič proti tomu, aby si sa s niekým stretávala. Ale pochop, že do tej partie jednoducho nepatríš. A ani si to neželám. Tak predsa. Mohla si to skrátiť, zmeškáš do práce.
Ďakujem za upozornenie. Dnes mám voľno. V tom prípade idem radšej do školy. Weberová, zvanila? Na pláni vedie písomka. Čože? Podstíhame. Čo je, bojíš sa ďalšie kule? Kašli na ňu. No poď, možno ti dám opísať. No čo je, poď. No poď. Ja len... Ríšo, čo to robíš? Mami, čo je na tom? Nerobím nič zlé. Ale veď to je ako keby si žobral. Ale veď to nerobím pre peniaze. Stačí, keď ma počúvajú. Nemusia mi dať nič, keď nechcú. O tom sa porozprávame doma. Dobre, dovidenia. No tak, mami... Ahoj. Ahoj. Hráš dobre? No, snažím sa. Čo, zo školy? A kam si sa vybrala? Tak. Ozaj. Mohol by som ťa pozvať k nám. Na čaj. Dobre. Je. No čo je? To si ty. No. Počkaj. Tuto niekde... Vidíš toto? To je moja prvá kapela. Mal som 10. No. No čo? To je perfektné. A to je tvoja mama. Uh-huh. A to je kto? To je... To... Vlastne bol môj otec. Kecáme a ja som ťa ani neponúkol. Prekvapenie. Ďakujem. No. To som piekol ja. No čo? Richard! Ríšo! To bolo naposledy. Zarábať si ako nejaký žobrák. Môžeš sa hanbiť. Ja, prepáčte. Nevedela som... Že máme návštevu. Nie, vy prepáčte.
Nie, len sete, naozaj som nechcela. Nie, ja už som mala byť doma. Ešte raz, prepáčte. Dovidenia. Heňa! Dúfam, že nebudeš mať kvôli mne problémy. Nie, kvôli tebe určite nie. Ahoj. Ahoj. Hneváš sa? Ty vieš veľmi dobre, o čo ide. A otec si ako zarábal? To bolo iné. Mami, veď... Prosím ťa! Už ma druhý raz neponižuj! Rišo, ty si naozaj nevieš predstaviť, ako mi bolo, keď som ťa tam videla. Ale prečo? Prečo? Čím som ťa ponížil? Mami, ponížili ťa vtedy, keď ťa s otcom vykopli z domu. Len preto, že si si vzala cigáňa. Prestaň! Čo to rozprávaš? To, čo je pravda. Keď otec zomrel, všetci sa na nás vykašľali, zostali sme úplne sami. Prosím ťa, prestaň! Myslela som, že ti nič nechýba. Povedal som vám, že nechcem byť nikým rušený. Prepačte, pán riaditeľ, ale vraj to súrne. Volajú z ekonomickej školy. Dobre, dajte mi to sem. Áno. Áno, ja som. To si ty, servus. Čo? Už som si myslel, že sa niečo stalo. Prosím. Včera chýbala? Aj dnes? A nie, nie, nič sa nestalo. Vieš, mám tu teraz toľko roboty a... Čo, moja hlava. Zabudol som ti povedať, že mali tenisový turnaj. Áno. Rodičovské keby. Áno, píšem si. Samozrejme, že prídem. Počúvaj, mám pre teba radosnú správu. Ten projekt máš hotový. Nie, nie, nemusíš. Prinesem ti osobne. Ahoj. Ahoj, to som ja, Heňa. Ahoj, prosím ťa, čo sa to u vás včera dialo? Nebola som v škole, ale to ti poviem potom. Ahoj. Dobrý deň. Potrebuješ pomoc? Skôr niekam zašiť. Chápem, hneď som dole. Dobre. Vidím, že vás výsledky zaujali. Rada konštatujem, že je to pomerne slušné. Pravda, v 15 rokoch zvykne byť mladý človek pohodlný. Ak nechcem povedať, že lenivý. Ale tam je ľahká pomoc. Vyslovene slabých žiakov máme veľmi málo. Bohužiaľ, ale nájdu sa aj takí, ktorých táto škola evidentne zaťažuje. Z mojej strany je to pre dnešok všetko. Ďakujem vám za pozornosť a dovidenia. Pán inžinier Weber, mohla by som vás poprosiť? Áno. Dovidenia, majte sa pekne. Prepáčte, moja máma. Weber, veľmi ma teší. Dovidenia. Môžem vás poprosiť, aby si ma odprevadili do kabinetu? Dovidenia. Musím s vami hovoriť. Isté, samozrejme. Nech sa páči. Come on, come on, come on, come on.
baba neblázni, idem hrať. Dobre, dobre, mladé, nesmačte sa, hovorím o tom, čo ujde. Dobre, vy dvaja môžete. Hovorím, ale vy dvaja. No poďte. Nazar. Vôbec sa nedarí. Pohľadí. Ahoj, čau. Čau. Ahoj. Pero. Poď. Neňa. Usom. Poriadku. Díko. Poď, pokračuj. Prepáč, musel som hodnúť peniaze. Vypadni kýpe. Pardon. Koľko? Čo to vymení? Čo to vymení? Čo to vymení? Čo to vymení? Dobre, na poči. Áno. Stále to vymení. Vymení to, dobre? Máš si nejaké prachy? Máš ne. Zdvih hru. Keby si túto vymenil možno. Potrebujem to. Vyhali sme? Dá si cítiť prachy, čo? Ty možno na tvoje prachy, vieš. A, dobrý večer, páni. Nech sa páči. Nie. Bude doma. Aspoň niečo. Ešte dnes poženiem. Naozaj. Posledný krát. Som skončila. Vieš čo? Daj mi vodku. Počkaj. Prosím? Peniaze sa musia. Vieš? Máš pravdu. Nalej mi ako obyčajne. No! Alebo viete, čo? Poďte. No, zmačni to, zmačni to. No, na prvý krát to nebolo. Zaj to kúvaj. Dáme si ešte prúdane. Nalej mi ešte raz, prosím. Sani, Sani. Idem. Jeden koniak a... Čo si dáš? Džús. Tu máš. To sú tvoje. Čo sa bavíš? Vyhrala, no jasné. Tak? Žiadny problém. Na tvoju prvú výhru. Wow. Naprave. Čau. Čau. No to je dobré, to som ešte nepočula. Vypíš na ňu. Oh.
Ježiš Maria, zlatko. Čau. No prepáža, ja som ťa vôbec nevidela. No čo tu robíš moje? No čo? Je sa stará. Usa. Čo povieš? Ako vyzerám, čo? Ako vždy, výborný. Aj. Nepozrieš ma do tanca? Samozrejme. Mamička. Terry, páč! Prepáč. Erik. Hene. Erik. Všeličo som čakal, a toto nie. Toto nie. Celý život riem ako blázon. A pre koho? Pre koho? Robíš? Veď prechladneš. Ja som si zabudla kľúče. Tak poď k nám. No poď a nevymýšľaj. Au! Ale Florian, Florian, prečo som ťa musela nájsť akurát ja, ha? Vy ste ho našli? Áno. Keď sme sa sem nasťahovali, pošla som do bytu a nič iné som nepočula, iba stacha, stacha! Myslela som, že udrela moja posledná hodina. Florian, neškriekaj! Viete, ja som si nezabudla kľúče. Ale bolo rodičko a ja... Ty sa bojíš ísť domov? No, pretože prepadám. Ale ty im nič nevyriešiš, práve naopak. Ale keby mi naši dovolili robiť to, čo som chcela... Tak... A čo si chcela robiť? Záhradnícku. Mám rada kvety. A ja. Prečo ste Ríšovi zakázali hrať na gitaru? To je dlhá história, to by si nepochopila. Možno preto, že som nechcela, aby sa pred ľuďmi ponižoval. Čo je na tom zlé? Aspoň si zarobí. Zarobí? A na čo? Na gitaru. Na gitaru? Veď má. Ale tá stará, to je vraj pamiatka. No to je.
Ďakujem ti, Heňa. Kedykoľvek nám môžeš prísť. Si dobré dievča. Si hlúpa. Si jednoducho hlúpa a lenivá. Michal! To, že sa flákaš a nechodíš do školy, o tom sme už dnes hovorili. Ale kde si bola doteraz? Ja. Počúvaš ma, ja sa ťa pýtam, kde si bola doteraz? S tými gráznami si bola však? Michal, sa do toho nestaraj. Čo chceš? Vieš, čo chceš? Ako si predstavuješ svoj život? Že ma budeš ničiť? Že ma bude vydierať tvoj riaditeľ, tvoj tréner, tvoja triedna a ja budem len platiť? Platiť ako murovatý? A všetko zbytočne? Ale to ti hovorím. Ak sa mi to nepodarí vybaviť a teba z tej školy vyhodia, pôjde z môjho domu. A vôbec ma nezaujíma, koľko máš rokov. Čo to hovoríš? Čo to hovoríš? Veď sa musí nájsť nejaké riešenie, Michal. Tak jej nájdem doučovateľov. Ja neviem. To je výborné, doučovateľov. Ďalšie peniaze do vzduchu. Čo to hovoríš? Ešte som neskončil, kamene. O čom to hovoríš? Počuješ ma? Michal, o čom nechaj. To hovoríš? Tak ty ma nevieš počúvať, čo? Prosím ťa, nechaj ma. Ešte som neskončil. Daj mi pokoj. Čo? Aby si mi dal pokoj! Tak ty, tak ty! Preboha! Ježiš Kriste, čo si to urobil? Ja ťa nenávidím. Nenávidím! Heňa! Čo si o sebe myslíš? Heňa, prestaň! Čo, bolo ti málo? Čo to ťa chceš, no? Heňa! Nechaj ma! Ako si môže žiť? Kvôli peniazom, čo? Čo? Viete, to pohľadlo nevšetko. Tak sa zbláznilo. Vypadni. Ja vás nenávidím. Vypadni! Nenávidím vás! Heňa! Chcel tu vypadnúť. Poď. Prepáš, hneď sa vrátim. Nie som tu. Ale Fero! Čo sa tlačíš? Je moja krásna. Však my sa poznáme. Ježiš, ale odkiaľ sa poznáme. No, odkiaľ. Počkaj, ja si nemôžem spomenúť. Angličtina, áno, jasné, jazykom kaže. To čo je? Ale no, nepláč, nepláč. Ja to si už poplakala. A vieš prečo? Ale čo? Však my podnikateľové ženy musíme vedieť všetko. Dáš niečo? Ale dáš niečo, Šani! Dobrý večer. Dobrý večer. Prosím vás pekne, Heňa... Je doma? Nie, ja myslela som si, že je to ona. Čo od nej chceš? Tu... Jasne som vám povedal, aby ste dali pokoj. Michal... Ja som len... Odkiaľ máš tú raketu? Opravoval som ju. No to ti tak akorát verím. Michal, prosím ťa, prestaň. Prestaň. Prepačte, je trochu nervózny. Viete, Heňa sa ešte nevrátila domov a...
Ja som ju všade hľadala. Aj dolu v pivnici. Prosím vás, neviete, kde by náhodou mohla byť? Viete, bojíme sa o ňu. Mirka, pozri na to, ktorá vôbec nie je. A ty si vôbec iba nepríba. Pribavím, čo všetko musí jeho matka zvládnuť. A je to najlepší. Keď nás ten život tak bije. Hovorím vám, že vás nemôžem pustiť. Prestaňte. Vôbec. Najhoršie máme za sebe. Ako chceš to zajtra zohnať tie prachy? Drž hubu! Tak, no tak. Hlavne nerob panik. Nepadni. Chlapci, nemôžem si pomôcť, neobsadené. Neobsadené. Nič, počúvaj ma. Ja poviem. Ja to poviem len tebe. Ma. Môj muž robí. Môj muž robí, kedy si postel. A víš, ako sa na nich spála. A víš, ako sa na nich spála. Prosím ťa, poď, Heňa! Vydrž to! Nechaj ma! Heňa! Nenávidím vás! Heňa! Nenávidím vás! Heňa! Bože, kde si bola, Heňa? No tak, moja, poď, pokoj! No, moje diečko, áno, pokoj, tichučko, áno. Chodím ma! Bože, moje pokoj! Nenávidím! Došla, Ka.
čo je? Žubu. Opýtaj sa, kde býva. Pani, počkajte. Áno. Buď ticho. Nie, neviem. Nič neviem, musíme si poradiť sami. Ja ho nájdem. Aj. Odchod. Odišli. Prestaň s tým svinstvom aspoň teraz. Neboj sa. Neboj. Ešte rozmýšľaj, keď zoženieme prachy. Jak niekoho oblafne. Tak to mi je úplne jasné, že ty niekoho oblafneš. Musíme niečo vymysliť. Chápeš, že ak nezoženieme prachy, buď nám rozbijú papule, alebo nás o pár rokov niekde vylovia? Oh, Ferko, neboj sa. Ty si už z toho svinstva celý vymletý. Čo? Čo som? Mám nápad. Nechcem sa naháňať, ale... Koľko máme ešte času? No, maximálne tak 20 minút. Stihneme. Áno? Fíha, tebe to dnes pristane. Ďakujem, miláčik, aj tebe. Heňa, zdvihni to. Heňa, počuješ? Áno, idem. Prosím. Čau, Heňa, potrebujem s tebou súrne hovoriť. Teraz nemôžem, naši. Neskôr. Je to naozaj súrne. Nemôžem. Kto to bol? Omyl. Heňa. Urob mi kávu. Otec, káva. Áno, idem. Fuj, najradšej by som nikam nešiel. Čo ti v tom bráni? Moja drahá, musím tam ísť aj preto, aby si sa aj ty mala tak, ako sa máš. A čo keby som sa všetkého vzdala? No to by si bola veľmi prekvapená. Oh. Sleduješ čas? Áno, už idem. A keby som... Prosím ťa, prestaň filozofovať. Radšej sa ponor do učebníc. Tak ja už som hotová. Heňuška, nebuď smutná. Nečakaj nás, chod si láhnuť, prídeme neskoro. Tak poď. Ahoj, papa. Pa. Ahoj. Ticho. Poď sem, pozri sa. Je si krásna. Ďakujem tebe. Sim. Stačí. Ale no, už rozlievam. Dobre. Tak, na zdravie. Ahoj. Ty nepiješ? Ja? Nie, ja. Nie? Ešte? Dáte si niečo? Nie, ďakujem. Môžem? Á, urobím chlebičky. No. Poďte mi niekto pomôcť! Nechaj. Poď sem. Nakrájaj to, Mali by sme, Fero, ja... Drž hubu.
Vieš, čo sa stane, keď nezaplatíme? Viem. OK. Idem. Postrej! Povieš? Nie. Niečo mi tu chýba. Hňa. Vieš, ja som chcel... Chcel som ti len povedať, že... Ja ťa mám. Vieš... Kapia. Čo je? Dobre, nie? Toto? Blbec. Už ani nevieš, čo má hodnotu. Za to to bude najmenej 20 litrov. Čože? 20 litrov. Tak zoberme ešte niečo. Prestaň. Takto si budú myslieť, že to stratili. Aha. To vieš. Odskúšaný systém. Ďakujem. Ja sa radšej napijem. No, konečne. Túto pieseň. Chcela som si ju vypočuť. Tak. Pozývam ťa niekam.
Dnes nie. Niečo som pokazila, vieš? Tak môžem ti nejako pomôcť? Nie, nie. To musím napraviť sama. Ty... Hraj. Hráš dobre. Ahoj. This happened once before, when I came to your door, no reply. Decided wasn't true, I saw you peep through your window. No, go. Čo je? Spusti pohni! Prosím, policia? No moment, moment, aký zoznam? Michal. Môžete mi prosím vás vysvetliť, o čo ide? Aká brošna? Je tá, prepáčte. Ale ja o ničom neviem, ja som teraz prišiel. Áno. Áno, samozrejme. Áno, a ďakujem vám. Čo nám ešte zmizlo? Myslím, že už nič. Tak myslíš, alebo vieš? Neviem. Tá brošňa, naozaj neviem. To je výborné. Aký zoznam to vlastne chcú? No tých, čo boli u nás v poslednom čase. Však u nás predsa nikto v poslednom... No moment. Čo? Jasné. Michal, čo chceš urobiť? Michal, prosím ťa, nechaj to na polícii. Kašle na nejakých policajtov, vybavím si to sám. Michal, neblázni. Že som sa dal dohromady práve s tebou. Fero. Ferino. Veď to je ako hrať automaty. Nie, nemám pravdu. Spodrž huboty, debil! Počúvaj, ty. Počúvajte, vy! Krásli. Hajzli! Počúvajte. Tak vám nestačilo, že ste mi celú zavriekli do bordelu medzi spodinu, ako ste vy? Čekaj ma! Ako vši ste sa vkradli do môjho bytu, ak by ste mohli kradnúť. Čo? Tak ma počúvať. O čo ide? Počúvaj ma! A ty ma počúvaj. Všetko, čo ste vyvliekli, rozumieš? Mi vrátite, inak sa s vami porozprávam na policii. O čom to hovoríš? A tam sa s vami maznať nebudú! Počúvaš ma? Ja som to vedel. Drž hubu, Erik! Nechcel. Erik, drž hubu! Prečo som mal pravdu? Prečo? Michal! Michal, preboha, Michal! Sa neposle. Erik! Čo je? Oh. Erik! Erik! Ježišu Kriste! Stávaj, kamo, preber sa! Michal! Preber sa! Michal! Preber sa! Stávaj! Preber sa! Kamo, stávaj! Mami! Oh, Heľa! Mami! Rýchlo! Čo? Tam, v pivnici. Mami. To je strašné. Lekára. Mami. Preber sa, kamo. Preber sa. Zavolajte lekára. Veňa, ja... Čo sa stalo? Tak, Erik. Stávaj, stávaj. Dýchaj, dýchaj. Erik! Môžem vám pomôcť. Vy už ste mu pomohli. Čo si tu urobil? Ja nič, ja som to nič nemal. Vôbec nič. Chcel som iba vyvrátil úplne dobre. Tie veci, to je všetko. Ak myslíš tú brošňu, tak tu som ukradla ja! Erik, mám snáď pravo na svoje veci, nie? Erik, toto mi nesmieš urobiť. Toto mi nemôžeš urobiť. Erik, bude dobre. Dobre, Erik, stáj. Erik, nechaj. Erik, no tak. Ty si vôbec nič nepochopila.